Tak ďakujem pekne, že ste prišli na túto krátku tlačovú konferenciu, ktorú organizujú poslanecké kluby Za naše mesto a ZAZA z Mestského zastupiteľstva v Žiline. My sme vás radi informovali o chystanej mimoriadne nevýhodnej zámene pozemkov, ktorá bude predmetom rokovania Mestského zastupiteľstva. Na toto rokovanie, ktoré bude už v utorok, je predložená zámena celkovo 29 pozemkov, kde je 13 na strane mesta a 16 na strane súkromných spoločností a súkromnej osoby. Tieto spoločnosti a súkromná osoba sú navzájom prepojené. Tento návrh predkladá člen vedenia mesta, viceprimátor Martin Kapitulik, zástupca primátora Petra Fiabáne. Zámerom má byť údajné vysporiadanie strategických pozemkov mesta. Hodnota týchto 13 pozemkov na strane mesta je v uvedenom návrhu cca 280 000 eur. Hodnota 16 pozemkov na strane súkromných subjektov je orientačne takisto 270 000 eur. A ako je tam uvedené, tak tieto zámeny sa navzájom podmieňujú. My sme po zverejnení tohto materiálu dostali podnety na to, že pozemky mesta sú podcenené a sú zásadne podcenené a preto sa chceme vyjadriť k ich reálnej cene, ktorá v tomto materiále nie je uvedená. Poslanci z poslaneckých klubov Za naše mesto a ZAZA si po upozornení dali spracovať dva na sebe nezávislé posudky na jednu z najlukratívnejších parciel z týchto 13, teda na pozemok 4906/151 o rozlohe 799 m2, ktorý sa nachádza v lukratívnej lokalite Bôrik. Je to vilová štvrť, ulica Slavomírova. Na základe tohto nezávislého znaleckého posudku renomovaného znalca môžeme konštatovať, že tento pozemok na Bôriku má hodnotu vyššiu o viac ako 120%. Jeho hodnota je našim posudkom určená na 315 000 eur, čo je presne o 172 000 eur viac, ako je uvedené v uvedenom materiáli. A sú to financie, o ktoré by mesto prišlo, pokiaľ by sa zrealizovala zámena s cenami, ktoré navrhujú uvedené znalecké posudky v materiáli. V tomto materiáli, ktorý je predložený, má mestský pozemok hodnotu iba 142 000, v našom opakujem 315 000. To znamená, na meter štvorcový, keď si porovnáme tie ceny, tak reálna cena tohto pozemku je aspoň 393 eur na meter štvorcový oproti 178, ktoré sú uvedené v materiáli. Nezávisle od tohto znaleckého posudku sme si dali vypracovať takisto odborné vyjadrenie podľa paragrafu 206 civilného sporového poriadku na ocenenie nehnuteľnosti, teda na stanovenie trhovej ceny pozemku. Toto vyjadrenie nám vypracovala realitná kancelária roka 2022 v Žilinskom kraji a podľa tejto realitnej kancelárie má uvedený pozemok hodnotu 319 600 eur až 343 000, teda o 200 000 viac, ako je uvedené v materiáli, ktorý má schvaľovať Mestské zastupiteľstvo. Opakujem, že sa jedná o jeden jediný pozemok z 13 mestských, ktoré sú predmetom zámeny. Táto mimoriadne nízka suma za mestský pozemok je v zámene použitá aj napriek tomu, že na rokovaní Mestského zastupiteľstva iba pred 2 mesiacmi bol v rovnakej lokalite Bôrik schválený odpredaj mestského pozemku spoločnosti Rejno Reality 4 za cenu 500 eur za meter štvorcový. Takisto je dôležité pre porovnanie uviesť, že aktuálne sa na realitnom serveri nehnuteľnosti.sk nachádza referenčná ponuka na odpredaj pozemku v rovnakej lokalite, len 200 metrov odtiaľ za sumu 527 eur za meter štvorcový, teda 3-krát drahšie. Opakujem, suma, ktorú má Mestské zastupiteľstvo schvaľovať, alebo za ktorú to má meniť, je 178 eur za meter štvorcový. Chceme povedať, že nebolo v našich silách dať vypracovať objektívne znalecké posudky a odborné vyjadrenia pre všetkých 13 pozemkov mesta, ktoré sú predmetom zámeny, no aj z ostatných cien je zrejmé, že sú hlboko podcenené. Možná škoda pre mesto Žilina tak môže byť ďaleko vyššia v prípade, že by sa táto zámena zrealizovala za uvedené ceny. Zároveň je z nášho pohľadu veľmi otázna reálna cena pozemkov, ktoré sú mestu ponúkané, pretože sa jedná často o pozemky, ktoré sú prícestnou zeleňou, pozemky, na ktorých sú komunikácie a cesty, alebo sú na nich uložené teplovodné potrubia, ktoré zabraňujú akémukoľvek využiť. To sú tie, ktoré má mesto získať. Sú zaťažené takýmito sieťami. Takisto nás znepokojuje to, že znalecké posudky, ktoré sú uvedené v materiáli, ktorý má schvaľovať Mestské zastupiteľstvo, nechala vypracovať súkromná osoba, ktorá má o tieto pozemky záujem. To znamená, že nie sú to znalecké posudky mesta. Napriek tomu, že mesto Žilina má uzavretú rámcovú zmluvu na vypracovanie znaleckých posudkov, ktorá je na trvanie 24 mesiacov uzavretá od tohto roka. Takže
iná osoba vypracovala tieto znalecké posudky ako tá, ktorá vypracovala posudky pre mesto podľa zmluvy. Chcel by som povedať, že okrem hlbokých pochybností o výhodnosti zámeny pre mesto Žilina kvôli naozaj mimoriadne nízkym cenám pozemkov zásadne nesúhlasíme s tým, aby sa do predmetov zámeny dávali pozemky, ktoré slúžia verejnému účelu. Jedná sa o tieto pozemky, na ktorých stojíme, zeleň, ktorá slúži obyvateľom mestskej časti bulvár alebo centra mesta. Jedná sa o parkovacie miesta, ktoré sú mestské a verejné, ktoré sú kúsok odtiaľto, ktoré opäť slúžia všetkým, slúžia obyvateľom, slúžia návštevníkom mesta. A nesúhlasíme samozrejme zásadne s ich zámenou a s cenou, ktorá je navrhnutá. Aby som znova dal, ešte spomeniem, že rovnaké nesúhlasné stanovisko k zámene týchto pozemkov, na ktorých sa nachádzame, dal aj útvar hlavného architekta mesta Žilina svojim nesúhlasným stanoviskom. Je až úsmevné, že kúsok odtiaľ mesto na tomto chodníku vytvorilo novú zeleň len pred pár týždňami, aby zväčšilo podiel zelene, ktorá je teraz pod snehom, aby zväčšilo podiel zelene v tejto časti mesta. A na druhej strane sa tu ideme baviť o tom, že túto zeleň normálnu, ktorá tu už bola, ideme vymieňať. Veľmi spochybňujeme zároveň cenu, ktorá je na tieto mestské pozemky, konkrétne na bulvári. A to kvôli tomu, že podľa znaleckého posudku, ktorý je uvedený v materiáli, je cena týchto parciel, na ktorých stojíme, okolo 250 eur za meter štvorcový. Aj parkovacích miest, ktoré sú tam. Za 250 eur za meter štvorcový si môžeme porovnať napríklad s obdobným predajom, ktorý mesto zrealizovalo pred 2 rokmi, 300 metrov odtiaľto na Hlinách 8 pre spoločnosť Komenského rezidencia. Mesto predalo parkovacie miesta za 500 eur za meter štvorcový. Jedno parkovacie miesto za 500 eur za meter štvorcový. Čiže ide znova o podcenenie majetku mesta minimálne o polovicu. Takisto by som chcel povedať, že aj v samotnom materiáli je uvedený trhový odhad ceny týchto pozemkov, na ktorých stojíme, realitnou spoločnosťou, a táto spoločnosť oceňuje tieto pozemky na 600 eur za meter štvorcový. To znamená 2,5 krát viac ako to, za čo to podľa návrhu, ktorý máme predložený, má mesto vymeniť, keďže ten je podľa znaleckého posudku, ktorý považujeme za mimoriadne nízky. Ak by sme len tieto parcely, týchto 5 parkovacích miest o rozlohe 69 m2 naozaj vymenili, tak by mesto mohlo prísť podľa znaleckých posudkov minimálne o 24 000 eur. Zároveň dávame do povedomia skutočnosť, že keď sa vlastníci týchto nehnuteľností dozvedeli o tom, že mesto má zamieňať tieto parcely, tak sa rozhodli požiadať sami o odkúpenie tých parciel, keďže sú pred ich domami. To znamená, že minimálne ako keby jeden vlastník z týchto domov požiadal o odkúpenie parcely, ktorá je priamo pred jeho domom, keďže o tom nevedel. Takisto by som chcel spomenúť, že na Bôriku, keď sa vrátime k tomu najcennejšiemu pozemku, ktorý považujeme za podcenený minimálne o tých 170 000 eur, takisto keď sa to dozvedeli súkromné subjekty, tak minimálne jeden požiadal mesto o odkúpenie toho pozemku za násobne vyššiu cenu. Čiže mesto musí disponovať žiadosťou, ktorá tam prišla potom, ako bolo zverejnené, že sa toto má udiať. Chceli by sme naozaj požiadať či už primátora mesta Petra Fiabana, viceprimátorov Jana Ničika, Martina Kapitulíka, aby za každých okolností presadzovali záujem mesta a ochraňovali jeho majetok. Žiadame, aby bola táto predmetná zámena pozemkov úplne zastavená, pretože je pre mesto maximálne nevýhodná. Navrhujeme speňažiť niektoré z pozemkov, nie všetky, formou verejnej obchodnej súťaže v zmysle zákona, a do ktorej sa môže prihlásiť ktokoľvek, kto má záujem o dané pozemky, ak sa ich mesto rozhodne predať. Mesto musí vybrať tú najvyššiu a pre neho najvýhodnejšiu ponuku, kde minimálna cena bude určená trhovým odhadom a znaleckým posudkom, ktoré si nechá vypracovať mesto Žilina, a nie nereálne nízkymi sumami v znaleckých posudkoch, ktoré sú obsahom predmetného materiálu, ktorý bude na rokovaní mestského zastupiteľstva. Takto získané financie mesto môže použiť na nákup naozaj nevyhnutných pozemkov, ktoré potrebuje a s ktorými má konkrétny zámer. Určite nie všetkých, ktoré sú v materiáli navrhnuté. Zásadne sme proti tomu, aby sa predávala mestská zeleň na bulvári a parkovacie miesta, ktoré sú určené pre verejnosť, a takisto vlastne odporúčame mestu, aby zvážilo vykupovať pozemky pod cestami, keďže nemôže uspokojiť všetkých žiadateľov, ktorí vlastne pozemky pod cestami v Žiline, a skôr či neskôr mu buď dojdú peniaze alebo pozemky, ktoré by mohol zamieňať. Preto si myslíme, že naozaj treba vysporiadať len to nevyhnutné. Čiže toto je krátke zdelenie, o ktorom sme chceli dnes povedať, a budeme radi ešte za doplnenie od kolegov. My keď sme rozoberali ten materiál, tak nič iné z toho nám nevychádza, iba to, že
je to zase biznis pre niekoho nachystaný, lebo inak si to nevieme vysvetliť. Pretože tá výmena je pre mesto extrémne nevýhodná a hlavne chceme nadobúdať touto výmenou pozemky, ktoré absolútne nepotrebujeme. Ono sa to volá v tom materiáli, že strategická výmena. Neviem, v akom zmysle by mala byť strategická. Nerozumiem tomu. Jediná časť, čo tam je strategická, môžeme sa o nej baviť, sú pozemky, ktoré potrebuje mesto pod cyklotrasu. A týmto sa dôvodilo aj na komisiách. Mňa úprimne prekvapuje aj to, že akým spôsobom odborné komisie, ktoré slúžia ako poradné orgány mesta, sú tlačené do rozhodnutí a do súhlasov s takýmito zámenami, kde vlastne to bolo schválené. Ja teraz momentálne hovorím za členov finančnej komisie, ktorí sme sa proti tomu ohradili, napísali sme tomu aj stanoviska a sme žiadali, aby to bolo aj do zápisníc uvedené, tieto naše stanoviska. Čiže extrémne nevýhodné, už vôbec nie strategické, mesto získa zaťažené pozemky, v podstate také, ktoré nepotrebujeme. Tým, že sledujeme dlhodobo tie drobné zámery v meste a ten majetok strašne dôležitý, dá sa na ňom veľmi veľa aj zarobiť, aj prerobiť. A častokrát sú úniky v takých malých položkách. Tak v kontexte aj toho, že na tomto zastupiteľstve by mali byť schválené zvýšené dane pre občanov, tak nám to príde také, že tu ideme proste získavať a tvrdíme, že musíme, lebo mesto nebude môcť fungovať, ale na druhej strane vlastne prerábame pri takýchto nesmyselných výmenách, ako je táto výmena. My keď chceme sa baviť ešte o tej strategickej časti, čo sa týka vysporiadania pozemkov pod cyklotrasou, tak samozrejme, že je to dôležité pre občanov, len tam sa vieme, keď chceme oprieť aj o zákon. To znamená, že my keby sme, tak ako hovoril pán Randa, zarobili na týchto pozemkoch, ktoré teda predáme, tak vieme tie pozemky úplne že luxusne vyplatiť pod tou cyklotrasou. A keby sa to nepodarilo, respektíve nedalo by sa dohodnúť, tak stále samospráva môže na verejnoprospešné komunikácie a verejnoprospešné stavby použiť zákon, kde môžeme aj vyvlastňovať. Čiže vieme ísť až do takéto krajnosti. Takže argumentovať tým, že len kvôli tomu sa musíme dohodnúť na nejakých extrémne nízkych cenách, je úplne že nezmyselné.